这样就有了，我也没有特别的啊，这都不少的，啊，谢谢老师嘛的，也不觉得也不是没啊，妈妈，哥哥就过啊，哥们觉得，那啊，毕竟你说说的比较多，你我不知道我现在也是在录，啊，那这个video просто не был час, по-первых, школа, пришел сюда за школу было три года.Když jsem se naučil, bylo 4 hodiny. Išel jsem do půdu, byly půl ty hodinky a světlo. To bylo 5 hodin. A teraz jsem chvilku pokoukal vidět nějaké. A 6 hodin, půl 7. No, půl 7. No, takže se dostaneme k tomu, k té pointě tohoto videa. Teď pointě, že zajtra, dneska by malo vidět zajac. No, bohem jako. Zajtra, dneska by malo jít s Mankou fotkovatý challenge, kde ho pripieskám. To nebude vedel, mám kde vedovat na také aj fokusené. No, a budeme mať vlastný kanál, ten, čo mal prakticky on, ten Mankou chcel debil, lenže on to premenuje, neviem ako, ale premenuje to a bude to náš kanál. Lebo my sme to už rozmysleli, to som hovoril ešte minulý videa, čo sú vymazané. Čo ma pozorne pozdraví. A budem mať, asi rozmyslím, že budem druhý kanál mať, čo budem dávať videa cez mobil, takéto, také debilinky, čo robím, kedy a také. Tu budú chodiť videa, aplikácie natáčať, informácie, tu budú normálne videa chodiť, lenže tam ako bolo, viete, ako Gosbog a normálny kanál. No niečo také, ako Gosbog. No. A chcem zajtra natáčať nejaký typ challenge, takže mi napíšte do komentu, aký typ alebo challenge by sme mali natočiť, lebo fackovací challenge už sme dali, 7 second challenge už sme dali, nejaký typ by sme chceli, takže poradte do komentára. Takže toto by bolo asi všetko na dnes, ja sa môžem ešte zajtra, či večer alebo ráno. Jedno. A aj preto hovorím, že to snažím sa trošku vlastnejšie. Uvedlajem. Takže, ok. No, takže dúfam, že sa máte. Dobre. Už je dnes večer. Dobre sa vyspíte. Zajtra do školy. A dúfam, že ste sa naučili. No a proste, čaute. Dajte like. No, dajte like. Na informačky nedávajte. Poprosím. Ty máš také veľké nechty, zajac. Také veľké nechty. Ne, nechoď mi po nohách. Máš veľké nechty, zajac. Kde sa trčíš pod skrinu? Stepi. Ok, dajte, nemusíte dávať ani like, ani dislike. Do komentu napíšte to tady. A dajte prosím vás odber. Už vidím, že sú 13 odberateľa. Fú. Vážne vám ďakujem. Nie som na YouTube ani 2 mesiace, čo počítam, ale teraz nie som ani na YouTube ani 2 mesiace s tými dvakrát začínaním. Už mám 13 odberov. Tí, čo ma odoberajú, veľmi vám pekne ďakujem. Natočil som unboxing, tie veci ešte stále mám. Neodhodil som ich, ja nie som niekto. Ako Kongu 223, čo mal 30 odberateľov. A Kolko? Ne, ne, tak. A robil si sám balík. Každé druhé video unboxing. Nedal ani svoj PO box. Nedal ani svoj Facebook. Nič. A ja som dal na svoj Facebook. Už ste mi tam dva napísali Janka a Bran.